Ľubica Kepštová, Zvončeková báseň. Na lúke sa skryli zvončekové víly. Iba keď sú celkom sami, tancujú so zvončekami. Prišli k nám zo Zvončekova. V tráve robia mlynské kolá. Keď urobia premety, z rúk im zvonček vyletí. Zbierajú ich malé decká. Kam? No do tajného vrecka. Potom robia to, čo ty, zvončekové smiechoty.